Keďže nám pohyb hráča v tejto hre bude fungovať aj na základe nakláňania obrazovky, čo znamená, že sa nebudeme dotýkať obrazovky, nastáva šanca, že obrazovka stmavne kvôli šetreniu baterky. V tomto tutoriáli si ukážeme, ako uchovať mobil v štádiu používania a takisto sa uistíme, že nám funguje možnosť vypnutia hry, teda exit. Budeme opäť potrebovať code snippet, takže nastavíme sa na prvý frame. Otvoríme si code snippets, mobile game a dvojklik na keep screen awake. OK, takže chceme, aby sa nám mobil nevypol alebo nám nezašedla obrazovka, pokiaľ hrajeme hru. Takže tento druhý kód si dáme von z komentu. Je to vlastne kód system idle mode keep awake. Bude vlastne zabezpečovať, aby sa nám mobil nevypol alebo nám nezašedla obrazovka. Ďalej nad týmto tu máme funkciu pre vypnutie aplikácie. Funguje vlastne na tom istom princípe, je to tiež native application, ak si všimnete, čo znamená, že sú špecifické pre Air technológiu, pre Android zariadenia. Takže do komentu sem si ešte pridáme Air pre Android zariadenia. A takisto sem vlastne využíva túto Air funkciu. OK, a teraz toto sa stane, ak túto funkciu otestujete vo Flashi. Čiže ak si ho otvoríte compiler pre erory, že vidíme, že okamžite to vyhodí zo pár errorov týkajúcich sa native application. Čiže vypisuje to neidentifikovaná vlastnosť native app, a to preto, lebo funkcia native app, ako už bolo povedané, je špecifická pre Air, čiže hra by musela byť už aplikáciou a nie SVF file, ako uvidíte neskôr. Takže nemusíte sa báť, funkcia nám funguje, ale zatiaľ si ju hodíme ako komentár. Takže sem a sem. A na ňu si napíšeme aktivovať pri publikovaní. A takisto aj nad tú pod tým. Čiže aktivujeme ju vlastne, odkomentujeme ju, až keď budeme hru publikovať.